Aj vy by ste chceli zarobiť a nič nerobiť. Je to lákavé však. Má to však jednu nevýhodu. Toto neexistuje. Ale ak to trošku poupravíte, zistíte, že nájdete cestu. Čo tak zarábať rýchlo? Pretože získate skúsenosti, ktoré nemajú iní. Zarábať rýchlo a ľahko, vďaka vašim skúsenostiam. To ide. A tým pádom základná vec pre vás. Uvedomte si, kde sú peniaze. Uvedomte si, aké biznisy sú ziskové a ktoré nie sú ziskové. Zlepšíte neustále svoje skúsenosti, aby ste zvýšili svoje príjmy a budete mať veľmi veľkú pohodu. Fakt je, malo kvalitných ľudí na svete. A keď vám niekto ponúkne zarobiť a nič nerobiť, to iba znamená, že chce zarobiť na vás, pretože získal skúsenosti, aké vy ešte nemáte.